Ahojte, sme v starej Turej v spoločnosti CTM. Sme v takých zvláštnych priestoroch. So mnou tu je Tomáš, ktorý funguje v CTM-ku ako produktový manažer. Tak on mi vlastne vysvetlí, ako to tento rok v CTM-ku vymysleli, ako budú predstavovať ich modelový rok na rok 2021. Ahojte, tak moje meno je Tomáš Todt, som produktový manažer firmy CTM. Momentálne sme teda v priestoroch CTM-ka, kde sa nachádzame v skladových priestoroch. Kvôli teda reštrikciám a momentálnej situácii sme boli nútení sa nepresúvať ďalej, ako je naše sídlo, tak sme pripravili pre vás taký showroom u nás, kde si môžete pozrieť teda tie najzasadnejšie aj teda aj najväčšie novinky, čo sme pripravili pre kolekciu 2021. My si teraz vlastne prebehneme komplet modelový rad e-bikeov. Tak prvá otázka, kým sa potom budeme jednotlivo každému modelu venovať, tak mi môžeš vlastne povedať, že či zostal ucelený ten modelový rad, alebo sú tam nejaké úplne nové mená, či nejaký model pribudol, nejaký vypadol? Áno, tak prichystali sme zo pár výrazných zmien a to je napríklad aj zmena koncepcie pri veľmi úspešnom modeli trailovom alebo endurovom, ako je Switch. Pridali sme taký jeden model ekonomickejšieho možnože charakteru a to je model Areon. A sú tam nejaké drobné zmeny a úpravy aj v tých cross-country hardtailoch. Uh-huh. A ešte teda, kým sa vrhneme na tie jednotlivé modely, som si všimol, že naprieč všetkými modelmi tam je taká zásadná zmena, že ste povýšili batérie z 500 na 630. To by ma možno zaujímalo, že či ste to aj reálne už testovali alebo máte nejaký predpoklad, že koľko to reálne navyše času, kilometrov tým užívateľom prinesie. Áno, jasné. Snažíme sa to posúvať čoraz ďalej. A to bola jedna teda z vecí, ktorá bola jednoducho jedným z posunov, teda, čo sme chceli spraviť, je zvýšenie kapacity batérie. Máme všetky baterky integrované už v rámovej trúbke spodnej a s kapacitou 630 Wh. Ako si sa pýtal, čo sa týka zvýšenia teda tej kapacity alebo toho samostného dojazdu, ako to vplýva, tak strašne to závisí aj od jazdy, teda, že ako je ten jazdec zvyknutý jazdiť, v akom teréne ten bicykel používa. Percentuálne, netrúfnem si úplne povedať, ale môže to byť až 20-30%. Hej, je to v závislosti od toho, že v akom teréne, aké prevody volí a samozrejme aj tá asistencia zvolená pri tom. My sme to testovali a vychádza nám to nejakých zhruba 20-30%, ale ako spomínam, je to v závislosti od asistencie a terénu. Vývoj nezastavíš, spomenul si vlastne aj vec s tými internými batériami, to sme sa vlastne bavili takto pred rokom aj s Imrom, sme sa snažili predpovedať, že aké budú trendy e-bikeov na rok 2020, k tomu videu sa vlastne môžete vrátiť, dávam hore link a to vlastne vydávate tomu aj za pravdu, že tuším len nejaké základné prevedenia e-bikeov zostarejšie s externou, ostatné vlastne budú využívať tie benefity interného prevedenia batérie. Áno, tak tá integrácia je nie len trend, ale aj z praktických možno, že nejakých dôvodov a hľadisk je to oveľa lepšie, je to tam zapracované, zapustené, nedostáva sa tam zbytočný nejaký bordel, možno, že pri niektorých prípadoch to bolo, že aj trošku špiny a podobne, už to vznikal nejaký zvuk v tom ráme a bicykli. A my sa snažíme teda všetko integrovať a s tým, že aby bola tá baterka je veľmi ľahko dostupná, takže tam máme vždy zvolený taký systém, že je vynímateľná tá batéria z toho rámu bez akéhokoľvek montáže, demontáže motora, čiže normálne cez spodnú trúbku, cez voľaký kryt to iba vyťahneš jednoducho a v podstate máš tam zľahčenú aj tú manipuláciu so samotným e-bikeom. Super, to si môžeme aj ukázať a poďme už na jednotlivé modely. Tak sme pri top e-bike-u s názvom Switch. Môžeme si teda povedať, aké sú tam novinky, či sú nejaké zmeny aj čo sa týka geometrie. Samozrejme, pozrieme sa na pohon aj ostatné komponenty. Tak ti predávam slovo, Tomáš. Áno, model Switch už možno niektorí poznáte aj z minulej sezóny, aj z predošlej. Nesie teda rovnaký názov. S tým, že je tu hlavná zmena, že prechádzame na verziu ako mullet bike. Čiže vzadu 27,5 palcové koleso, vpredu 29. Rám prešiel aj takou zmenou celého priemyselného teda dizajnu predného trojuholníka, kde sa nám podarilo teda integrovať tú batériu s tou vyššou kapacitou. Zmena nastala aj pri tej vrchnej trúbke rámovej, čiže má také spevnenie pri tej sedlovej časti, je taká slopingová viac, čiže dovolí takú lepšiu manipuláciu toho celého bicyklu v teréne. A ako som už spomenul, tak sa jedná teda o mullet bike, 27 vzadu, 29 vpredu. Môžeme sa teda detailnejšie pozrieť na verziu Pro. Keď teda stačí vám tak informácie, čo sa týka teda tých zásadných zmien. Verzia Pro prichádza teda v ponuke na trh z RockShox ZEP. Je to nová vidlica, ktorá bola vyvíjana a je pripravená na to najdrsnejšie používanie v teréne. Či už je to enduro, alebo je to nejaký IMTB na tom trailovom alebo enduro jazdením.
Táto vidlica je s označením R Charger, čiže také tá základnejšia špecifikácia, ale je úplne dostačujúca so zdvihom 160 mm. RAM zostáva so 150 mm zadným zdvihom, s nezmeneným systémom prúženia FSS, čiže virtuálom, ktorý používame už niekoľko rokov. Zmenou je teda aj pružinový tlmič, je to RockShox Super Deluxe Select Plus, ktorý používa pružinu pri dvoch veľkostiach alebo troch, je rozdielna teda tá tuhosť tej pružiny, ktorú sme tam našpecifikovali a vybrali. Hlavným benefitom je teda, že ten bicykel je sám o sebe ťažký a tá trakcia potom celého toho bicyklu je oveľa lepšia, drží ten bike, ako by som povedal, viac pri zemi v tom teréne a v tých drsných pasážach, keď je tam teda použitá tá jemne odstupňovaná struna. Ďalšou teda špecifikáciou a hlavnou zmenou je prechod na motor od Shimana, je to EP8, čiže najnovšia verzia EMTB motora s výkonom 85 Nm. Určite ste už mnohí teda písali o tom, aj videli, aj možno niečo točili, že je to veľmi ľahká váha samotného motora, je to pod 2,5 kg. V podstate jedná sa o to, že ten bicykel, teda ten motor dokáže sporiť viacej energie, s tým, že vlastne to trenie vnútorné je tam oveľa lepšie prenášané. Tento model Switch Pro je v špecifikácii teda 1x12, doplnená SLX zadným meničom. Samozrejme, že sú tu štvorpiestikové brzdy, ktoré sú potrebné na EMTB Enduro, 200 kotúče, teleskopická sedlovka, ktorá je štandardom už pri takýchto bicykloch, robustné plášče od VTB, vpredu je to Vigilante v šírke 2,6, vzadu je to VTB Verdict v šírke 2,5. Plášče aj rafiky sú pripravené na bezdušové použitie. A čo sa týka takých zmien ešte, alebo teda drobnosti špecifikácie, tak je to napríklad kokpit od Raceface, super tuhý, super mohutný, a to je asi všetko k tomuto bicyklu. Čiže snažili sme sa klásť dôraz na to, aby tie komponenty, ktoré sú použité na tomto modeli, boli robustné, boli pevné a spĺňali všetko, čo potrebuje mať teda Enduro EMTB bicykel. Takže ako sme spomínali, aj tuto bude 630 batéria. Už si to spomenul, je to bicykel vhodný na enduro zábavné jazdenie. Môžeme vysvetliť vlastne ten mallet, to anglické slovíčko, čo to znamená, to je vlastne aj pomenovanie účesu, kedy to je vlastne, že vpredu krátky účes a vzadu zapustené, vpredu biznis, vzadu party. Možno by si veľmi stručne mohol vysvetliť, že aký benefit takéto prevedenie, takáto koncepcia bajku prináša. No, ako si spomenul, možno, že vpredu biznis, vzadu party, tak možno, že trošku to definuje aj ten samotný bicykel, a to je teda, že 27,5 koleso vzadu dáva tomu bicyklu väčšiu ovládateľnosť v teréne, je taký agilnejší, jednoducho aj tá trakcia, aj tá akcelerácia je oveľa lepšia pri tom zábere, keď teda používame motor. A vpredu tá 29, mnohokrát už písané, obkecávané, jednoducho lepšia priechodnosť terénom, nezapadá to koleso, ten bicykel je stabilnejší, menej nervózny, ale zas naopak tá 27,5 dodáva tomu väčšiu zábavu, čo sa týka toho zadku, že keď to potrebujete točiť v nejakých switchbackov, v zákrutách a hlavne teda v technických pasážach, je to fakt, že super. Tak jak to je vlastne vymyslené, alebo jak to je otestované, že či tá trošku tenšia reťaz 12 rýchlosť, či to je OK na e-bajky? No, správne by si mal meniť na tom e-bajku tú reťaz po tých 500 km určite, či je to 11 rýchlosná alebo 12 rýchlosná, teda my to tak odporúčame. Jazdíme to už možno, že 2 roky, ten 12 rýchlosný teda prevod na e-bajkoch, testujeme to, osobne aj ja to jazdím. A hlavným benefitom možno je, že dokážete viacej sporiť energiu, teda s tým veľkým rozsahom kazety vzadu, s čím ale vstúpilo do hry Shimano s novým Deorečkom, ktoré tiež špecifikujeme, že je tam už pri 11 rýchlosnom tiež možnosť použiť kazetu s rozsahom 1,51 zubov, čiže tam to vlastne nahrádza túto možnosť. Ale ako si spomenul, je to dobrý fakt, že to 12 rýchlosné prevedenie, aj tá reťaz, aj tá kazeta podlieha možno rýchlejšiemu opotrebovaniu pri tých e-bajkoch. Ale ako som spomenul, že treba meniť tak či tak tú reťaz, či je to 11 rýchlosná alebo 12 rýchlosná, čiže ja v tom nevidím nejakú, že stratu nejakej výkonnosti alebo. A teda môžeme si povedať o tých cenách. Je vlastne tento switch pred nami v prevedení Pro, čo je vlastne najvyšší model. Tam je vlastne tá cena, zaokrúhlim to, 4400 euro plus minus, a tento vlastne lacnejší expert je okolo 3600 euro. Takže to je, aby ste mali predstavu o tom, ako sa tie ceny bajkov pohybujú. Ďalší pán na holenie je úplná novinka. Si spomínal, že sú tu nejaké novinky v portfóliu e-bike pripravené s názvom Areon. Keď som si vlastne pozeral špecifikáciu, tak mi to vychádza na taký nejaký
All Mountain e-bike, tak si vlastne môžeme povedať, ako ste to celé namiešali, môžeme si povedať aj niečo o tom pohone. Vidím, že tu je vlastne už značka Bafang, tak skús nám ho predstaviť. Áno, ako si spomenul, tak sa jedná o taký All Mountain EMTB bicykel, ktorý používa systém pruženia Horsling. Jedná sa o zdvih 135 mm vzadu, vpredu používame zdvih 140 mm. Je to už iba na 29 palcových kolesách. A áno, ako si spomenul, tak presne je tam batéria s kapacitou 630 Wh integrovaná, ktorá sa dá ľahko odnímať alebo teda vyberať z rámu. Motor, ktorý používame, je Bafang. Je to čínsky výrobca renomovaný, ktorý je veľmi kvalitný a spoľahlivý. Jedná sa konkrétne o model M500, ktorý bol špecifikovaný a navrhnutý čisto na EMTB, čiže má vysoký výkon, až 90 Nm. Testovali sme to už aj v teréne a fakt je to cítiť, že je to veľmi príjemný, perfektne odstupňovaný motor, aj čo sa týka tých asistencií, používa až 5 asistencií a nemôžeme mu nič vytknúť, čo sa týka po tých prvých testoch, samozrejme, že dlhodobého hľadiska je to určite tiež veľmi spoľahlivé. Ja som sa teda so značkou Bafang už stretol predtým, oni dodávajú viacerým svetovým výrobcom bicyklov, lebo teda málo kto si môže dovoliť, že si bude vyvíjať svoj vlastný pohon, tak už to vlastne skoro nikto nerobí. Takže kto by sa toho bál, že nepozná tú značku, tak nie je problém si ju vygoogliť. Čo som vlastne pozeral, že oni sú teda z Číny, ale teraz ponovo majú dokonca výrobu aj v Poľsku, takže bude asi dostupný aj servis náhradnej diely, tam to bude bez problémov. Áno, čo sa týka servisu, tak je úplne bezproblémový v Európe. Rieši sa to v Nemecku alebo v Holandsku a v Poľsku, ako si spomenul, tak je aj výroba nová Bafangu. My Bafang používame už možno druhú alebo tretiu sezónu na tých ekonomickejších modeloch a musím povedať, že čo sa týka teda spoľahlivosti a kvality, tak sme veľmi spokojní. Tuto ma vlastne celkom zaujala aj cena, ste to nastavili celkom zaujímavo, sa tu pohybujeme vlastne táto nižšia konfigurácia 2500, tento vyšší model Iron 2600, nejaké základné rozdiely medzi týmito dvomi prevedeniami, keďže ten cenový rozdiel je taký malý, aké sú? Určite, akože cenový rozdiel je malý, ako si spomenul. Ale jasné, že sú tam teda rozdiely v špecifikáciách a to je, že Areon Expert používa pruženie od RockShox, vpredu je to Recon Silver, vzadu je to Monarch Tlmič, je to 1x11 Shimano Deore, teleskopická sedlovka, ktorá je teda už súčasťou výbavy a pri tej lasejšej špecifikácii sa jedná o pruženie od Santur, vpredu je to vzduchová XR-ka vidlica, vzadu je to Rideon Tlmič a už je to teda prevod 1x10 od Deorečka novej, bez teleskopickej sedlovky. Jasné, tak ste to namiešali celkom zaujímavo a hlavne teda aj skrz tú cenu a tak, jak ten bicykel je celý navrhnutý, myslím si, že sa možno pozeráme na nejaký budúci hit sezóny 2021. Asi áno. Zatiaľ z reakcií, čo máme, čo k nám chodia už obchodníci, ako aj vy, tak určite to bude jeden z takých tých hitov. Pre tých, ktorí nevyhľadávajú All Mountain jazdenie, nepotrpia si na nejaké traily, nechystajú sa na e-bajku, na nejaké skočiky do lesa, tak tu máme vlastne aj hardtail modely. Tento konkrétne sa nazýva Pulse, sú to vlastne tri prevedenia tohto modelu, tak nám môžeš vlastne povedať nejaké základné informácie a potom si môžeme povedať, aké sú rozdiely medzi tými modelmi samotnými. Model Pulse nesie rovnaký názov, no máme ho v ponuke v troch špecifikáciách. Najvyššia špecifikácia je model Pulse Pro. Jedná sa trošku o vizuálne aj dizajnovo odlišný rám ako pri modeloch Pulse Expert a základný Pulse. Vychádza skôr z konceptu toho Areonu, čiže taká tá mohutnejšia spodná rámová trubka s tou kapacitou batérie 630 Wh. Motor je tu opäť použitý Bafang M500, čiže vysoký výkon, až 90 Nm krútiaci moment. A pruženie je RockShox Recon Silver so zdvihom 120 mm, pohon 1x11 Shimano Deore. Štvorpiestikové brzdy sú už na tomto modeli, takže je to taký vyšší hardtail z našej ponuky. A pozeral som potom, že pre toho, kto by chcel s e-bajkami len začať, tak ma oslovila opäť ako ten pomer cena-výkon tento základný Pulse. Tam sme sa pohybovali niekde okolo 1800 €. Spomínal si, že už aj tuto je vlastne tá 630-ka batéria, ale teda tento model má hlavne nižší motor Bafang. Tam sa ten užívateľ má pripraviť na aký rozdiel, alebo v čom spočíva ten rozdiel, teda ten základný model a ten najvyšší. Áno, je tu použitý motor Bafang M420, ktorý má teda nižší krútiaci moment od nejakých 10 Nm, čiže 80 Nm, ale je to plnohodnotný motor, ktorý sa dá použiť v teréne na ľahké MTB a cross country alebo aj turistiku samotnú, čiže určite tá 500 je taká citlivejšia, výkonnejšia, ale pri tej M420 človek nič nestratí absolútne. Takže kto by sa chcel vlastne kľudne aj do nejakého ťažšieho terénu vybrať, tak asi radšej ten vyšší model alebo vyššie prevedenie modelu Pulse, a pre toho, kto chodí na e-bike alebo má takú predstavu, že bude chodiť do mesta, polia, lúky,
hrádze, tak úplne bude stačiť tento model za tých 1800, ten základ. Áno, alebo je tu ešte teda ten stredný model, a to je Pulse Expert, ktorý je v podstate tiež na podobnom, teda rovnakom motore, pardon, je to M420, kapacita 630 Wh, ale už je to nové Deorečko 1x10 s veľkým rozsahom, 46 zubová kazeta, vpredu je vzduchová masívna vidlica od Santuru XR34, čiže to už je taký stredný, že už si môže trúfnúť aj do takého terénu, ktorý je možno že trošku náročnejší ako len tá polná cesta alebo lesná. Čiže... Jak tá doba pokročila, keď niekto mal maximálne dva e-bajky, teraz tá ponuka aj slovenského výrobcu je proste široká a každý si vyberie, čo potrebuje. Určite, my sa snažíme na to reagovať, aby bol presne tento výber. E-bike je aj výborná alternatíva, ak máte doma partnera, ktorý chodí na klasickom bicykli a partnerka by sa chcela pridať na takomto výlete, tak vtedy môže siahnuť po elektrickom bicykli, a teda aby sa vyhovelo, že nám majú svoje špeciálne potreby, tá anatómia je trošku iná, tak vlastne preto je aj úplne extra model špeciálne pre ženy určený, tak si vlastne môžeme povedať, že aké sú tu novinky, aké sú tam rozdiely medzi tými modelmi, tie farby, tie sú krásne, to si vlastne budú môcť každý si to môže pozrieť vo videu, a poďme sa pozrieť na tú technickú špecifikáciu. Áno, keďže sa jedná o dámsky model, tak hlavným benefitom je teda úprava geometrie, aby bola teda pripravená na to dámske jazdenie alebo ženské používanie. Čiže je to upravená špeciálne geometrie a možno že nižšie nejaké tie nástupné hodnoty a tak ďalej. Budú v ponuke v dvoch špecifikáciách, je to Ruby Pro a základný model Ruby. Opäť je tu batéria s kapacitou 630 Wh, rovnaký motor Bafang M420, s tým, že sú v ponuke aj na 27-palcových, 27,5-palcových kolesách aj na 29. Čiže zákaznička si vie vybrať, či chce väčšie kolesa, menšie kolesa a či chce farbu napríklad teda čiernu alebo šedú. Dá sa to kombinovať, tá variabilita je tam teda taká širšia. A z tých špeciálnych ženských komponentov vidím, že sú tu sedlá, ktoré sú trošku iné, vyzerajú celkom pohodlne a veľmi dobre vyzerajú aj tieto gripy s oporou na zápestie, takže na to sa myslelo tiež, aby sa tie ženy cítili na tom e-bajku komfortne. To je predpoklad preto, aby mali chuť chodiť s tým svojim partnerom na tie výlety, aby to po prvom raze nevzdali a nehodili niekam do kúta. Áno, jasné. Ergonomické gripy, komfortné ergonomické sedlo od Celle Royale, volá sa že Vivo Ergo, je to dámsky model, pri pánskych modeloch môžete nájsť pánsky model a samozrejme aj kratší predstavec, čiže aby tá žena nebola na tom natiahnutá a aby ju to bavilo celý čas, teda tá cyklistika nie len prvých 500 metrov možno. Jasné, konečne to je možno aj riešenie pre nejaké manželské krízy, alebo teda naopak, keď všetko funguje, tak ešte sa to môže zveladiť a bude to ešte lepšie. Takže už sme v kategórii trekkingových crossových e-bikeov, teraz sme pri modeli Sense, tam som si vlastne všimol, že máte v ponuke jak mužskú, tak aj ženskú alternatívu, tam sa teda pozeráme na trošku iný rám a mne sa veľmi páči táto trekkingová verzia, kde to je vlastne už pekne všetko s tým nosičom, blatníkmi, sú tu vlastne aj svetla, ktoré sú napájané z batérie e-bikeu, tak skús možno povedať nejaké vychytávky, nejaké veci, čo ste pripravili v tejto kategórii crossových bicyklov. Áno, tak Sense už je vlastne taká stálica v našej ponuke, už sme ho mali v ponuke v podstate predošlú sezónu aj sezónu predtým. Zmenou teda hlavnou je zvýšenie kapacity batérie, ako som už niekoľkokrát spomenul, že je tu 630 Wh, motor Bafang M420 a teda pozeráme sa na dámsku alternatívu tohto modelu, ten je v takej peknej dvoch, teda na výber je v dvoch farebných prevedeniach, ako aj teda pánsky model. Ty si načrtol, že je tu veľmi pekný teda ten trackpack, my to nazývame, a to je taká tá výbava, ktorú si vie zákazník teda priobjednať. K tomu tam sa jedná o blatník, nosič, osvetlenie. Samozrejme, že sme sa snažili byť taký minimalistický, aby tam nebolo veľa zbytočnosti, a preto teda prechádzame na takýto pekný, pevný zadný nosič, do ktorého je, tak by som nazval, že možno integrovaný teda ten blatník, čiže je vlastne prichytený o rám, o ten nosič, a žiadne spery ďalšie, žiadne ďalšie teda nejaké komponenty, ktoré by na tom trčali, alebo nejaké zbytočnosti. Jedná sa tu aj teda o osvetlenie, ktoré je priamo napájané z batérie, ovládané teda z riadidiel. Veľmi výkonné, veľmi dobré a tak minimalisticky pekne vyzerajúce súčasne. Ľudí možno bude zaujímať tiež tá cena, vyzerá zaujímavo, že sa tam pohybujeme niekde na úrovni 1800 alebo 1850 eur. A keď teda vidím tento bicykel a už som sa aj na takom podobnom viezol, tak stále musíme povedať, že tá batéria, ten pohon sa vypína pri 25 km rýchlosti a na takomto bicykli, keďže tá aj hmotnosť, nemáme tu nejaké tlmiče, nie je ten bicykel taký robustný, takže tá rýchlosť sa dosiahne relatívne ľahko.
potom vlastne keď vieme, že tu máme ešte tú 630, tak to sú stovka kilometrov na takomto bajku, nie je vlastne žiadny problém. Áno, nemal by byť a máme veľa zákazníkov, ktorí sú nejakí naši blízki, ktorí si zobrali už takýto model a presne dokážu na tom najazdiť 110 km bez problémov ako celodenný výlet niekde do ďaleka. Po rovine samozrejme. Ak je teda terén kopcovitý, tak tá asistencia sa tam zvyšuje a tým pádom ide aj teda tá baterka trošku viac dole, rýchlejšie. Tak kto by chcel objavovať nové terény v okolí svojho bydliska, kde sa ešte na klasickom trekkingači nedostal, tak tu má Model Sense. Takže e-bajky nemusia byť len čisto na zábavu, ale môžu to byť bicykle, ktoré môžu slúžiť aj praktickým účelom. Ja keď som si vlastne pozeral túto Eteru, tak ma hneď napadlo, že kto chodí na nákupy do mesta alebo na kľudne každodenné dochádzanie. U nás v Trnave to je teda veľmi obľúbená alternatíva chodenia do práce. V Trnave to máme vlastne väčšinou rovinu, takže nemusíme tam prekonávať nejaké ťažké kopce, ale aj keby, tak takýto e-bajk by to vyriešil. Pribúdajú cyklochodníky, takže netreba sa trepať autom. Môžeme si vlastne teda viacej opísať o tejto koncepcii e-bajku, tuto máme inak umiestnenú tú batériu aj pohon samotný, tak skús o tomto Tomáš viacej. Áno, je to model Etera, už pokračuje vlastne druhú sezónu. Jedná sa o takú ekonomickejšiu teda variantu a presne ako si spomenul, je to bicykel na dochádzanie, čiže commuting, voľaký do roboty, do práce, možno na trh, na nákup a tak ďalej. Jedná sa teda o bicykel so zadným motorom, s batériou, ktorá je pekne vsunutá v takomto integrovanom nosiči, ktorý je súčasťou rámu, čiže je to veľmi stabilné, veľmi pohodlné. Tá batéria sama o sebe má veľkú kapacitu až 576 Wh, čo teda v tomto prípade možno neznamená až taký dlhý dojazd, ale skôr možno, že takéto neotravné, menej frekventované nabíjanie tej samotnej batérie. Bicykel je dostupný na 26 palcových kolesách a na 28 palcových kolesách, čiže pre možno že babky alebo nejaké ženy menšieho zrastu ocenia teda tie 26 palcové kolesa, potom je tu teda 28 rýchlejšia. Samozrejme bicykel je doplnený nejakými ergonomickými vecami ako sú gripy, pohodlné sedlo, nadstaviteľný predstavec. Presne tak, ja som si vlastne tešil, tie gripy, tie vyzerajú pohodlne, takisto sedlo už je podľa tvaru vidím, že určené na také spriamenejšie sedenie a presne ako si povedal, veľmi zaujímavá je aj cena. To je vlastne najlacnejší e-bike, tu nás sme okolo 1200 €, tak tá babka, keď potrebuje do toho kostola chodiť, tak pre ňu to bude všetko, tak potom ani tých 1200 € nebude nejaký peniaz, ktorý by sa za to neoplácal dať. Určite my sme ako Slovensko z časti aj horská krajina, čiže presne tamto ocenia v tých obciach a na tých dedinách alebo aj mestách, ktoré majú už voľaký sklon, tak je to super benefit na to dochádzanie presne napríklad do toho kostola. Hej. A ako si aj spomenul, že tá cena je tam teda tá lacnejšia, tak my sme sa nesnažili ísť úplne po najlacnejšej alternatíve, ako vieme spraviť a to je aj vlastne vidieť na tom samotnom bicykli, že je taký pekne teda integrovaný ten nosič, zvolené tie správne komfortné ergonomické doplnky. Vidím kotúčové brzdy, ale teda aj dizajn ste vychytali, toto lakovanie celého toho nosiču. Tu na ešte môže ísť nejaký prútený, pekný, štýlový košík, nejaká zelenina, nejaký nákup a môže sa využívať aj takýmto spôsobom. Ďakujem ti Tomáš za všetky informácie, vidieť, že to máš proste naštudované, len tak sa to z teba sypalo. Prešli sme si vlastne kompletnú modelovú radu na sezónu 2021. Vy určite rozmýšľate aj v dlhodobejších horizontoch. Skús sa len tak nejako zamyslieť, nemusíme sa baviť o 2022, ale tak všeobecne do tej ďalšej budúcnosti, ako vidíš vlastne nejaký najbližší vývoj e-bajkov, ktorá tá kategória, ktorý ten typ e-bajkov, možno aj ktorý sme si dneska spolu pozreli, ty odhaduješ, že tak bude najsilnejšie rásť? No, ťažko povedať, že ktorá kategória to bude. Určite je to teraz vidieť, že všeobecne rastie chuť ľudí do bicyklovania, do teda e-bicyklovania by som to nazval, že kupujú rôzne bicykle, ale akože určite bude najviac rásť ten segment tých MTB bicyklov, ktoré sú, či čo bude nejaký cross country bicykel, alebo možno taký ten trailový bicykel s tým menším zdvihom. A takým všeobecným trendom možno, že čo patrí, tak je určite integrácia čo najviac tej batérie do toho rámu, možno zvyšovať teda kapacitu batérie, určite sa budú riešiť nové články, ktoré budú menšie, že ten bicykel bude možno ľahší koniec koncov a to sú také najnovšie trendy, najzásadnejšie, ktoré sa určite v budúcnosti v priebehu možno jedného až troch rokov budú objavovať. Hej? Čiže viac integrácie, menšie batérky, väčšia kapacita, ľahšie bicykle. Hej? Tomáš, ešte raz si ďakujem, nech sa vám darí. Ďakujem aj ja.